Si maturant, rozhoduješ sa nad výberom vysokej školy a nedajú ti spávať tieto myšlienky? Neviem, ako si vybrať správny odbor, keďže ich je tak veľa. Premýšľam, či ma bude štúdium naplňať. Neviem, či budem môcť praxovať v svojom obore popri vysokej škole, alebo rovno už pracovať. Máš pochybnosti o svojom rozhodnutí a potrebuješ nájsť ten správny smer? Nie som si istý, či sa uplatním so svojím oborom, ktorý vyštudujem. Zneisťuje ma, či budem zvládať náročnosť štúdia. Mala som vlastne pochybnosť, že ma nezoberú, lebo 3 dní boli primačky a bolo dosť ľudí a veľmi nízky počet brali. Trápilo ma, či budem mať dosť profesijných možností v živote. Alebo sa len pýtaš, Ako mám vedieť, čo mám robiť? S výberom vysokej školy ti pomôže výstava Kam na vysokú. Jedná sa o výstavy vysokých škôl, kde sa môžete pýtať, čo vás zaujíma, v čom máte pochybnosti a dozviete sa všetky potrebné informácie. Tak neváhaj a príď, ak potrebuješ poradiť alebo usmerniť. Výstavy budú prebiehať v septembri v mestách ako Trnava, Trenčín, Žilina, Banská Bystrica a v októbri v Poprade, v Prešove a Košiciach. Informácie o ďalších podujatiach sa dozvieš na stránke www.kamnavysoku.sk. Tešíme sa na teba, príď a rozhodni sa, čo chceš študovať.